Riadenie cholesterolu dostalo poriadny update. Nové smernice pre dyslipidémiu na rok 2026 sú vonku a menia pravidlá hry. Poprvé, prichádza nový kalkulátor rizika AHA Prevent. Je presnejší, pracuje s väčším množstvom údajov a dokáže predpovedať 10 aj 30-ročné riziko aterosklerózy či srdcového zlyhania už od veku 30 rokov. Po druhé, dôraz sa kladie na celoživotnú expozíciu vysokému LDL cholesterolu. Tento proces začína oveľa skôr, než si väčšina ľudí myslí, takže screening už v mladšom veku dáva zmysel. To nie sú žiadne keci, ale tvrdé dáta. Novinkou je návrat merania apolyproproteínu B a lipoproteínu A. Opäť sa stanovujú cieľové hodnoty LDL podľa individuálneho rizika. Dôležitú úlohu zohrávajú aj rizikové faktory ako skóre koronárneho kalcia, CRP, rodinná anamnéza či hormonálne zmeny. Ignorovať tieto informácie je dosť na hovno prístup k vlastnému zdraviu. Ak chceš vedieť viac, dokument nájdeš online pod názvom AHA 2026 Cholesterol Guidelines. Sleduj ma pre fakty bez zbytočných kecov.